Sledujete športové správy televízie Poprad. Vitajte. Vybíjaná patrí už dlhé roky medzi športové stálice v našom okrese. Hrá sa naozaj všade. A po Tatrami si zakladáme aj v tejto disciplíne na dlhodobej tradícii. Volajú ju aj šport športov. Je pre každého, nevyžaduje žiadne mimoriadne schopnosti, okrem chuti hýbať sa a pripraviť si veci. Na Francisciho ulici to zorganizovať vedia. Je ich zapojených v okrese Poprad cez 25 škôl, myslím. Naša škola nie je taká silná škola športová, lebo však nemáme ani ihrisko, ale snažíme sa zapájať deti do všetkých športov. Nakoniec máme na to aj nejaké výsledky. A vedia veci nielen pripravovať, športový duch v škole jednoducho vládne. Jak hovoril Kuberten, netreba vyhrať, ale zúčastniť sa a športovať a viesť deti k športu. Ja si myslím, že toto je dôležité. Akože dá sa a nemáme ani jednu malú telocvičňu, ale je to v pohode, dá sa to tam. A nikoho nechceme podceňovať a veríme, že obstojíme dobre. Tam, kde sú dievčatá, tam sa hraje vybijaná a tam, kde sú chlapci, tak tam sa hraje väčšinou futbal. Urobíte hanbu pánovi riaditeľovi dnes? Dúfame, že nie. Nechceme. S vybijanou to nie je v okrese len tak. Najprv jedno želanie. U nás po Prade vlastne je to vybijaná dlhodobá súťaž v rámci žiackej ligy. Takže preto to je možno aj populárne, lebo sa to robí vlastne na telesnej výchove ako krúžok. Potom sme vlastne aj silní na súťažach a postupujeme na krajské kolo, aj tam máme dosť veľké úspechy. A veríme, že aj keď viacej športových ploch pri školách pribúda, veríme, že táto ľudová alebo uličná hra sa vráti do ulic, kde vlastne patrí. Dodajme aj príjemné konštatovanie. Sme tu pod Tatrami na vybíjanú právom hrdí. Naozaj to dlhodobé pôsobenie je oveľa, oveľa významnejšie. No a my sme na to hrdí, že vybíjana dlhodobo nie je bežný jav na Slovensku a Poprad je už v tom naozaj 15 rokov. V lani v okresnom kole zvíťazili dievčatá z Komenského ulice. Radi by obhájili. Tento rok je to tiež náročnejšie, pretože všetky týmy sú dobré. A nevieme, či obhajíme aj tento rok. Vybijaná je zabavná hra, môže ju hrať hocikto, hocikde, pretože je na to veľa miesta. Stačí, že sa pár detí stretne a vybijaná je na svete. Na okresnom kole nechybali ani školy z okolia, či už Svitu, Spišskej Teplice, Spišského Bystrého a silný celok pripravila aj Liptovská Teplička. Tam sa im darí. Na našej škole nie je telocvičná, ale dievčatá využívajú, aj keď je chladné počasie, tak využívajú multifunkčné ihrisko na prípravu. A čo je podstatné, majú kolektívneho ducha. A vždy tvrdím, že keby sme možno na Tepličke mali tú telocvičnú, tak porazíme aj popradské školy. A veru mnohé aj porazili, veď 8-člennom finále skončili na 3. mieste. Druhá bola Kukučínova a darilo sa celku z Komenského ulice. Obhájili vlaňajšie prvenstvo a budú popradskú vybíjanú reprezentovať na krajskom kole.